Čo sa týka bezpečnosti súčasných sociálnych sietí, ja by som sa na to pozeral dvomi odlišnými pohľadmi. Prvý pohľad je čisto technický pohľad. To znamená, ako je samotný ten web sociálnej siete zabezpečený a tak ďalej, a či tie informácie dokáže získať nejaká ďalšia strana. A potom je tam skôr taký morálny alebo etický pohľad, to znamená, že akým spôsobom je možné viesť nejaké agregačné útoky a informácie si nejakým spôsobom pospájať, odhaliť súkromie tých ľudí a tak ďalej. A pred pár týždňami bol zverejnený veľmi zaujímavý útok, ktorý sa volá deanonymizačný útok na sociálne siete. To je útok, ktorý umožňuje čisto na základe toho, do akých skupín, napríklad na Facebooku alebo na LinkedIn, daný človek patrí, zistiť, o akého človeka skutočne ide. Konkrétne bola analyzovaná veľká sociálna sieť, ktorá sa nazýva Xing, ktorá má cez nejakých 8 miliónov užívateľov. Až 42% vlastne používateľov tejto siete bolo možné exaktne, teda presne identifikovať len na základe toho, do ktorých záujmových skupín patria. A až pre 90% všetkých používateľov z tej veľkej 8 miliónovej siete bolo možné na základe toho, do ktorej skupiny patria, zúžiť na množinu radovo niekoľko tisíc. Takže už len tým, do akých skupín patríte, o sebe prezradzujete veľmi veľa informácií. Deanonymizačný útok znamená, že pokiaľ máte vo svojom prehliadači zapnuté kešovanie histórie, teda ukladanie histórie, aké stránky browsujete, tak je možné túto informáciu využiť a získať informácie o vašej osobnej identite. Preto asi najlepšie súčasné riešenie, čo s tým môžete robiť, je buď kompletne vypnúť históriu vo vašom prehliadači, alebo zapnúť tzv. Private browsing, ktorý podporuje napríklad posledná verzia Firefoxu. A tým pádom môžete byť voči tomuto útoku chránení. Takže v každom prípade každý človek, ktorý používa sociálne siete, by si mal byť vedomý faktu toho, že informácie, ktoré tam napíše, budú verejného charakteru a každý o nich bude vedieť. Takže každý by si mal veľmi dobre premyslieť, aké informácie o sebe publikuje. Tieto informácie sa dajú vždy zneužiť. A čo je veľmi dôležité, a obvykle tie informácie sa nejde ani zmazať. Ako to, že ich zmažete vo svojom profile, neznamená, že zmažujú rôznych zakešovaných databáz z backupov tej spoločnosti a tak ďalej. To znamená, že veľakrát, keď niečo publikujete na internete, tak je to už permanentne, natrvalo, navždy. Doslova. A tohto faktu by si mali byť všetci používatelia sociálnych sietí vedomí.